Vo Veľkých Úlanoch pracuje ako krmič ošípaných Michal Pudmerický a denne naloží desiatky vriec krmiva jemu hračkou. Známy je ako jeden z nádejných vzpieračov, ktorých trénuje Michal Miklánek z Bratislavy. A hoci mladí športovci majú skutočne skromné podmienky, schádzajú sa len v zastrčenom kúte provizornej miestnosti, vzpieranie sa v Úľanoch teší veľkej obľube a stále priťahuje ďalších nadšencov. Prvé úspechy sa už dostavili. Dorastenec Jozef Borovský sa dopracoval vo svojej kategórii na majstra Slovenska. Sledujete skvelý výkon Ladislava Kováča, ktorý v troch disciplínach vzoprel 352 kg a zaradili ho aj do reprezentačného družstva republiky.